Duševné zdravie je mimoriadne abstraktná téma, tak abstraktná, ako je aj samotná duša. Kosti, plúca, žalúdok cítime fyzicky. A duša sa ozýva veľmi bolestne, ale nevieme to uchopiť. Duša je pre mňa ako pre výtvarníka môj výrobný nástroj a preto tomuto nástroju ja venujem pomerne dosť veľkú pozornosť pri údržbe. Snažím sa svoju dušu čistiť, umývať a relaxovať. Možno, že niekedy v niektorých situáciách až rozmaznávať všetkým tým, čo viem, že mojej duši pomáha. Mojej duši pomáha čítanie kníh, mojej duši pomáha tvoriť, kresliť, škicovať, vymýšľať možno, že pre niektorých klientov dobré nápady. A duša, tak ako iné nástroje, ak nie sú používané, tak môže zlenivieť. Dušu treba udržiavať v kondícii a myslím si, že tá duša vám to potom vráti. Vráti vám to v spôsobe nazerania na tento svet. Duša vám vráti váš entuziasmus, vitalitu a podporí vaše svaly, aby ste sa v tomto svete hýbali rýchlejšie, ale vždycky aj s takou nejakou silou, ktorú vlastne duša dokáže dať aj kostre.